musí, dej fotku a potom ešte. Čo robíš, ste boha? Nie, neudělala som. Hej, na nižší svoj chodia tak na top. To je skýma, ty sa jej čuduj. Aha, ona musí ísť stále vyššie. No, môžeme? A drž sa byť dvoma rukami, než sa pustíš. Strom, dávaj. Počkaj, potom som ťažil, alebo práve som písala to, že jak mám kamerovať. Ako pekne. Čo, má svetla? Ešte si dala, oné. Dá kontrast, vieš, vysvietiť. No, toto treba kamerovať, to je proste potrebné. Simonka Ničová. To nazveme, že Simonka Ničová sa hombe. Toto je normálna, že to musí. To musí, tak. Ty chceš, nechceš.